Hej, čaute všetci cooloví ľudia, zdravím vás Lukáš a vítajte pri tomto random vlogu. A kdeže to som? Pozrite sa za mňa. Hunger Games, Star Wars, tam ďalej je tento, James Bond. Takže som na Leicester Square, čo je asi najznámejšie námestie, alebo jedno z najznámejších. Je tu plno kín, odohrávajú sa tu vlastne tie najväčšie premiéry, aj v tomto kine za mnou, Odeon. A ešte sú tu ďalšie asi 3, nie len na toto námestí. A chcel by som vám ukázať, čo sa tu vlastne teraz deje v tomto predvianočnom období. Je tu toho strašne veľa, všetci sú teraz posadnutí za mnou tam hore. Katniss. Tam ďalej máme nejaké kolotočáriny a podobné veci. Ale čo sa deje na Regent Street a Oxford Street, no to je niečo neskutočné. A tam sa vlastne dostaneme, takže to budem trošku prestriať, lebo je to kus ďalej a je tu strašne mŕte veľa ľudí. Takže teraz ideme ešte k londýnskému oku, takej menšej verzii. A prejdeme cez nejaké tieto somariny, kde musíte niečo zostreliť 5 krát, aby ste niečo vyhrali. Samozrejme to nikdy nefunguje, na tom je to celé postavené. Každopádne máme tu minionov. Aj na veci. A je to strašne vlastná hudba, takže neviem, či ma bude počuť a ako ma bude počuť, takže skôr spravím len nejaké zábery a potom sa ohlásim zase z tej Regent Street. Pozrite sa, čo je tu zákusko. To tu tak dobre vonia. Že by som si len tak jedno zobral? Tak, blížime sa už pomaličky tam. A teraz sme na Piccadilly Circus. Vyzerá to tu ako v New Yorku, ale tak to už asi všetci poznáte. No a predo mnou je Regent Street a Oxford Street a tam to žije a vlastne to vám chcem ukázať, takže musím ešte prejsť cez cestu. Wow. Celkom pekná limužina. OK. Kto pozná, kto si pamätá Sonic Hedgehog? Tam je, ja si ho pamätám, aj všetkých jeho kamarátov, ktorí sú tam na autičku. Tu sú červený, modrý, nepamätám si ich mená, ale bolo to super. Ďalej je tam Jurský svet, kde sa ľudia môžu odfotiť a počítačových dorobia vlastne do filmu ako keby, alebo také niečo. A pokračujeme ďalej k veľkému finále, čo sa mi tu úplne najviac páči. Len sa to musím k tomu predrať. Požiarník sám, to si ho pamätá. A nie, kebyže sa pýtate, není tu veľa ľudí, vôbec nie. Tak ja som konečne tu, toto je ono, Transformery, Optimus, ďalej, no, to sa nevidí, je Bumblebee, tak sa poďme k nim pozrieť na Optimusa. Autobots, I'm in pursuit. Tak a tu je Bumblebee a neviem aj starý Bumblebee, aj nový Bumblebee, ten starší je vzadu. Oh, see, no, that doesn't work. See? A medzi nimi je ten, neviem ako sa volá to policajné auto, každopádne vyzerá to brutálne, policajný Mustang. Akože Mustang je moje najobľúbenejšie auto, takže i keď je záporná postava v tomto filme, je to úplne mega. Bumblebee má aj neón, podsvietenie, aha. To je paráda.
No a tuto to niekde začalo vlastne s týmto staričkým autom a Megan Fox. You've got a high-rise double pump carburetor. That's pretty impressive, Sam. I like to go faster. It looks like your distributor cap's a little loose. Mne sa úplne najviac páči tento Mustang, to je úplne brutálne auto. OK, tak to by bolo to také najzaujímavejšie, z čoho sa ja osobne najviac teším, nakoľko Transformerov mám rád. A je tu ešte zo pár iných postičiek a tak ďalej. Je to tu strašne plné, na každom rohu je tu niečo a tu je nejaký zelený pes, taký Shrekov posluch alebo niečo. A niečo vám ešte poukazujem. Ale to by bolo v podstate všetko, to len tak na taký rýchly random vlog, že teda čo sa deje tu v Londýne, tak by som bol zabudol. Konečne som si kúpil svoje prvé auto. Teda vlastne dve, to sú moje. Som im to tu trošku zasponzoroval, no. Raz. OK ľudia, tak to by bolo všetko z tohto krátkeho random vlogu. Je tu ešte pár vecí, ale ty už nebudem nejako ukazovať. Ja idem ešte do Emily's sa pozrieť, čo najväčšie hračkárstvo v Európe sa mi zdá. Každopádne dúfam, že vy už máte darčeky nakúpené na Vianoce, lebo tuto to žije Vianocami a majte sa, užívajte. Čaute, Big Adventure Spirit, signing out.